Volám sa Katarína Golnejková a toto sú moji spolužiaci Terka, Stanka, Vaneska, Milan, Lukáš a Katka. Všetci sme spolužiaci na Slovenskej poľnohospodárskej univerzite v Fakulte záhradného a krajinného inžinierstva. Nachádzame sa v Chrenovskom parku. Tento park bol vždy taký pochmúrnejší, tak sme sa rozhodli, že ho trošku zveľadíme. No a vytvorili sme takú oddychovú zónu, kde sa vlastne môžu konať aj nejaké akcie. Ošetrili sme dreviny, urobili nové lavičky, chodníky, ktoré sme vlastne celé vynovili, aby tu mohlo chodiť viacej ľudí, bol viac taký sprístupnený celý park. Sme vlastne urobili takú hlavnú dominantu celého parku, čo je traktor so záhonom. Teraz nás teší veľké obľúbe, keď ľudia radi navštívujú tento priestor a cítia sa tu ako doma. Nemusíš si búchať hlavu o múr. Stačí, ak máš chuť a nápad a prerazíš. Ak sme to dokázali my, dokážeš to aj ty. Hlavou múr neprerazíš, preraz nápadom!